To je presne o tom, čo povedal Kalavský pre týždenník plus 7 dní. On vlastne povedal presne, ako tá skupina vyšetrovateľov, tzv. Čurilovcov, vlastne funguje. Však otec v tom prvom liste aj píše, že sa k nemu správajú ako k teroristovi. Teroristovi, ktorý zabil polovicu mesta. Mal stále prehliadky. To kedysi ani on nerobil. A to robil s vrahmi a ťažkými zločincami. Nová doba. Dokonca aj po operácii s ním zaobchádzali ako s teroristom. Pretože ho napriek tomu, že bol v narkóze, pripútali o postel. Prokurátor dokonca povedal, že pokiaľ generál Lučanský píše, že vo výkone väzby s ním jednajú ako s teroristom, tak ide o jeho hodnotenie a pocitové vnímanie režimu vo väzbe. Spomínalo sa, že otcovi bol do väzby doručený nejaký odkaz. Všetko je to však sprostredkovaná informácia. Potrebovali by sme, aby niektorí ľudia vypovedali, ak niečomu takému došlo. Malo sa to týkať ponuke spolupráce, taká, ktorá sa neodmieta, s možnosťou vyjednávania o nižší trest. O zranení oka som sa dozvedel z médií, konkrétne zo spravodajskej televízie, kde vysielali, že Milan Lučanský sa pokúsil o samovraždu. Neskôr to opravili, že došlo k bitke, pričom my sme stále nemali nejaké informácie. Vždy volal niekto z novinárov, až následne nám zavolal niekto z nemocnice a otcov advokát. Potom, ako sa dostal do ružomberskej nemocnice, nám kompetentní odmietli vydať jeho zdravotnú dokumentáciu. Hoci sme mali od otca podpísanú plnú moc na prebratie jeho dokumentácie, napriek tomu nám ju nevydali. Advokát nás informoval o vývoji jeho zdravotného stavu. Samozrejme, zisťoval a zistil, že všetko bolo v poriadku. My však doteraz máme nespočetné množstvo otáznikov. Otec vo väzenskej nemocnici v Trenčíne, kde bol umiestnený po operácii, žiadal o telefonický kontakt s rodinou, ale nebolo to umožnené. Vyšetrovateľ to zamietol. Až po prevoze do väzby mu umožnili volať s advokátkou, ktorú poznal z minulosti. Tá nám následne dala vedieť, že na ňu pôsobil zmetenie, že sa stále dookola opakoval. Myslíme si, že tam mohlo dôjsť k zanedbaniu zdravotnej starostlivosti. Aj v listoch, ktoré máme, písal, ale dostali sme ich až po jeho smrti. Otec naznačoval, že má zdravotné komplikácie, že sa necítil v poriadku. Pre nás je zarážajúci postup vyšetrovateľa aj znalca, ktorý vykonal prvú pitvu a konštatoval vtedy, že na otcovom krku sa nenachádza žiadna rýha po obesení. Pri dodatočnej obliadke už však údajne rýhu našiel. Je to veľmi zvláštne. Samotná majiteľka pohrebného ústavu povedala, že s takým postupom sa ešte nikdy nestretla. A to už pracuje v tomto odvetví nejaký čas. Ale po tých niekoľkých dňoch ju akože našiel znalec, ktorý robil dodatočnú obliadku, čo nebýva obvykle. Bolo to celé mimoriadne zaujímavé. Na to, aby sme dali urobiť dodatočnú obliadku, nás presviedčal advokát, pričom nám vysvetlil, prečo by sme tak mali urobiť. Údajne znalec sa znova dožadoval vykonania do obliadky. Myslíme si, že znalec mal pokyn dať na papier, že našiel pri obliadke škrtiacú rýhu. Po tento posudok sa podpísala aj druhá znalkyňa, ktorá však nebola na obliadke prítomná. Žiadali sme, aby bola znalkyňa vypočutá. Pokiaľ viem, tak takáto žiadosť, ako aj žiadosť o pribratie ďalšieho znalca, bola odignorovaná. Neprivolali k tomu ani vyšetrovateľa. Po
počas prvej obhliadky sa Riha nenašla. Zrejme by nebolo možné potvrdiť ani vyvrátiť samopoškodenie a musel by sa hľadať iný dôvod úmrtia. Mama to celé veľmi ťažko prežívala. Stačilo, že musela všetko vysvetliť mojej vtedy 13-ročnej sestre. Mám ešte staršieho brata, ale ten sa nechcel mediálne zviditeľňovať, takže to zostalo na mne. Je zaujímavé, že neprajníci sa priamo neozvú. Ozvú sa tí prajníci, ktorých výstupy napríklad pani exministerky spravodlivosti Kolíkovej nepresvedčili. Pre nás bolo veľmi prekvapujúce, že sme nemohli dôverovať ani advokátom. Nemali sme z nich dobrý pocit. Napokon, čo si naznačuje aj fakt, že ani po 2 rokoch sa nám nikto z kľúčových ľudí ani raz neozval. Hneď po nešťastnej udalosti nás kontaktovali viacerí ľudia, lenže v tom čase bolo z toho všetkého také veľké halo, že sme nevedeli, komu môžeme dôverovať. Už vtedy však bolo jasné, že niektoré nám relatívne blízke osoby pracujú proti nám a preto sme sa do toho museli viac vložiť. Samozrejme, v prvej fáze, teda po obvinení otca, sme im dôverovali. Možno aj preto, že sme dostávali odpoveď, že všetko je v poriadku. Po tragických udalostiach však nastal zlom a my sme zistili, že vlastne nič z toho nebolo v poriadku. Preto sme radšej všetkých vyseparovali. Miroslav Radačovský nás po známosti kontaktoval. Pán Radačovský ako dlhoročný sudca sám zažil 90. roky a všetko s tým spojené, pričom veľmi dobre pozná pomery naprieč políciou a prokuratúrou. A jeho manželka ako bývalá príslušnička zboru väzenskej a justičnej stráže vie, ako to tam chodí. Mňa oslovilo práve to, že v minulosti nepostupoval tak, ako najmä médiá očakávali a hľadal objektivitu tam, kde by ľahšie povahy podľahli tlaku, len aby sa vyhli lynču. Napríklad v pozemkovej kauze dnes už bývalého prezidenta Andreja Kisku, keď rozhodol v jeho neprospech napriek všeobecným očakávaniam až predpojatosti verejnosti a médií. Obhliadka tela otca nebola urobená v súlade so zákonom. Pri tej prvej bola aj mama, ktorá tam ten znak po škrtení nevidela. V neporiadku boli aj veci, ktoré sa diali pri zranení oka a otcovom pobyte v Ružomberskej nemocnici.